Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na reťazovú pílu Parkside v sérii Performance, takže poďme na to, vyskúšame a taktiež ju porovnáme so zelenou verziou. Ak by ťa zaujímali ďalšie recenzie reťazových píl, nájdeš ich hore v karte a dnes sa pozrieme na Parkside Performance reťazovú pílu PPKSA 40 LI-A1 s výkonným brushless motorom, obvodovou rýchlosťou reťaze 20 m za sekundu pre rezanie drevín do priemeru 38 cm. Jej cena je niekde okolo 120 € s 5-ročnou zárukou a poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme reťazovú pílu, užívateľský manuál v mnohých jazykoch a 180 ml biooleja na primazávanie reťaze. Ďalej v balení nájdeme ochranný kryt líšky a reťaze, ktorý je vyhotovený z celkom tvrdých plastov, ktoré sú ale tenšie, ale zároveň celkom pružné. Osadená lišta je dlhá 455 mm, pre rez dlhý maximum 38 cm, s drážkou 1,1 mm a vodiacem kolieskom pre lepšie vedenie reťaze, ktorá je 3/8-ková a ostrená do rádiusu. Telo reťazovej pily Performance pôsobí robustnejším dojmom ako u zelenej verzie. Ergonomia je na celkom slušnej úrovni, s batériami stroj bude dobre vyvážený. Plasty doliehajú celkom pekne, ale zo spodu nemáme hák pre zavesenie na stenu. Je tu nejaká nálepka od výroby, ktorá absolútne neviem, čo znamená. Na stole píla ale nemá bohviakú stabilitu. V porovnaní so zeleným modelom je zelená na stole o čosi stabilnejšia. Líšta a reťaze sú absolútne identické, drapák už má jemný rozdiel, na Performance je zapustený dovnútra a spodný zub nie je formovaný do rádiusu, no a u zelenej je viac vypustený von a rovnako zub nie je formovaný do rádiusu. Mäkká pogumovaná rukoveď s akceleračným tlačítkom a poistkou proti náhodnému spusteniu. Petica pre dva 20V akumulátory rovnakej kapacity, výrobca odporúča používať minimálne 4 Ah. Ovládací panel s mikrospínačom pre kontrolu stavu nabitia každej batérie, piktogram o párovaní s aplikáciou a mikrospínač pre zmenu obvodovej rýchlosti reťaze na jednotke 15 a na dvojke až 20 m za sekundu. Párovanie s aplikáciou Ready to Connect u mňa absolútne zlyhalo, nejde pripojiť batérie Performance. Ukazuje to na resetovanie prístroja, kde je potrebné zatlačiť na pár sekúnd, aby ostala svietiť len žltá ledka. Potvrdíme, ale opakovane nás odkazuje na aktiváciu Bluetooth pre spárovanie s Wi-Fi, čo samozrejme je celkom nezmysel. Bluetooth mám zapnutý, ale aplikácia ma ďalej nepustí. Plastové madlo pre obojručné držanie stroja a rezanie vo vertikálnej alebo horizontálnej polohe. Priehľadná 180 ml nádrž s rýskami pre olej na automatické mazanie reťaze. Veko nádrže má gumové tesnenie a dúfam, že olej z nádrže nebude unikať. Stav olejovej nádrže je pekne viditeľný a výrobca na štítku neuvádza maximálne otáčky, iba maximálnu obvodovú rýchlosť na 25 m za sekundu. Pre bezpečnosť je tu rýchla brzda so zvukovou signalizáciou. Bočný kryt je celoplastový, ponúka ale beznástrojový systém demontáže krytu a šponovania reťaze. Otvor pre centrálne mazanie je utesnený gumovým krúžkom. Líšta je osadená na plechovom výlisku, spojená spolu s drapákom.
Lišta je doťahovaná bočným krytom cez skrutku, ktorá je osadená v plaste. Napínanie reťaze je cez bočný kryt na krátkom závite a kolíku. Celková hmotnosť s plnou nádržou a 8 baterkami je ľahko nad 6 kg. Ďalej sa pozrieme na otáčky stroja bez zaťaženia. Chvíľkovo na prvej rýchlosti aj 8600. Vyskúšame druhú rýchlosť. Chvíľkovo maximálne otáčky až 11600, následne klesajú na 10000, ak je píla bez zaťaženia. Rovnako je po zapnutí vidieť primazávanie reťaze. Hlučnosť výrobca uvádza do 105 decibelov. Výkonný brushless motor je vybavený funkciou soft start, preto sa do maximálnych otáčok dostáva až za pár sekúnd. Je tu vidieť krátke oneskorenie zastavenia reťaze. Výrobca tento čas uvádza na 1/12 sekundy. A rovnako je tu kontrola proti spätnému rázu so zvukovou signalizáciou. Reťazovú pílu takmer s plnou nádržou primazávacieho oleja položím na čistý kartón, aby sa zistili prípadné úniky primazávacieho oleja. Reťazovka bola do ďalšieho dňa s plnou nádržou oleja uložená na kartone a je vidieť sucho na spodku reťazovky, takže z nej neuniká olej, čo sa o zelenej povedať v mojom prípade nedá. Pre odskúšanie reťazovej píly som si pripravil rôzne batérie, kde porovnáme reznú rýchlosť na prvej a aj druhej rýchlosti na rôznych batériách. Ďalej hneď od začiatku budem vykonávať test efektivity jedného nabitia dvoch 8Ah batérií, no a na záver dáme porovnanie zelená versus Parkside Performance verzia. Ďalej na zvyšnej kapacite dvoch 8Ah batérií budem rezať tvrdé palivové drevo už len na druhej rýchlosti.
rezanie tých najhrubších drevín mám za sebou, pripravil som si už menší klátik a budem dokončovať test efektivity jedného nabitia. Mám tu už oranžový level na 2 osmičkách a sledujte, píla je veľmi pekne vyvážená s tými osmičkami baterkami, myslím si, že výborné. No a som zvedavý, koľko dorezkov spraví na jedno nabitie. Tak a máme tu ďalšie zastavenie a vyskúšam ešte dorezať. A už to je konečná, viac to trápiť nebudem. Z efektivity na jedno nabitie 8 Ah je to všetko. Myslím si, že z efektivity na jedno nabitia 2 8 Ah batérií je to celkom slušný výkon, ale netrúfam si povedať, koľko odrezkov píla spravila na jedno nabitie. Vy ste to mohli sledovať hore v grafike. No a čo sa týka rezania, myslím, že super výkon. Sílu má. Občas samozrejme dokáže zastaviť v reze aj na menšom priemere materiálu. Pozrieme sa ale aj na teploty po nepretržitom zaťažení, kde je vidieť teploty pri batériách aktuálne niekde okolo 50 stupňov a taktiež zohriatú lištu zhruba na 45 stupňov. Aj keď olej v nádrži na primazávanie reťaze ešte je to už trošku zohriaté, ale samozrejme to stíhalo ešte chladiť. No a čo sa týka batérií, vyskúšame vybrať po jednom. No a táto batéria má niekde do 62 stupňov. Je vidieť, to miesto pri kontaktoch je najkritickejšie na tej batérii. Taktiež zo spodu je to prehriaté. No a druhá batéria, tu je teplota rovna niekde okolo 63 stupňov, rovnako prehriatá pri pätici. No a čo sa týka stroja, ten je zohriatý rovnako na 60 stupňov pri pätici, mádlo je absolútne chladné, tam je 20 stupňov, no a motorová časť, tam je to úplne v pohode, tam sú tie teploty výborné, no a tá lišta, to som spomínal, tam je niekde okolo do 40 stupňov. Čo sa mi na nej nepáči je, že ak s ňou chvíľku prestanete pracovať, automaticky, ak režete na druhej rýchlosti, po krátkej prestávke vám hodí rýchlosť na jednotku, takže je potrebné to sledovať. Taktiež po výmene batérií automaticky nahodí prvú rýchlosť, nezapamätá si tú poslednú. No a taktiež piliny, ktoré vyprodukovala z tvrdého palivového dreva, sú krásne, rovnomerné. Obidve vybité batérie vyskúšame dať do nabíjačiek a do rôznych, aby som videl, či bude rovnako signalizovať každá nabíjačka. Tu je vidieť, že proces nabíjania sa zatiaľ začal, takže nabíjačka to nepovažuje za prehriatie. A ani druhá nabíjačka batériu nepovažuje za prehriatu, takže obidve bez problémov nabíjajú. Batéria Performance je už takmer nabitá, niekde na 80% a teplota batérie je niekde okolo 45 stupňov. No a druhá batéria na obyčajnej nabíjačke. Tu je teplota nižšia, teplota batérie iba niekde okolo 32 stupňov. Ďalej pokračujem už len porovnaním reznej rýchlosti na 8 Ah batériách a druhej rýchlosti. Budem rezať mäkké, ale aj tvrdé palivové drevo rôznych priemerov. Takže poďme na to.
Tak a máme tu záver recenzie a zároveň drobného porovnania, kde píla Parkside Performance podávala veľmi slušný výkon. Efektivita na jedno nabitie ma veľmi milo prekvapila. Nedokážem si trúfnuť, koľko tých odrezkov dokázala spraviť, ale bolo ich určite viac ako 60. Kombinácia tvrdého palivového dreva do priemeru 33 cm a taktiež mäkkého stavebného reziva. Čo sa týka v porovnaní so zelenou verziou, tu sa mi zelená zdala byť o čosi rýchlejšia, hlavne pri rezaní tvrdého dreva sa ukázalo pár sekundový rozdiel. Netuším prečo, pretože parametre stroja sú absolútne rovnaké, ba dokonca performance, ako maximálnu rýchlosť výrobca uvádza až 25 metrov za sekundu, čo je o dosť viac. No ale budíš, zelená jednoducho bola rýchlejšia. Netuším, či je to môjim ostrením reťaze, pretože tu reťaz som už ostril, ale nie je nová. A Parkside Performance je čisto nová, zatiaľ nebrúsená. Takže môže byť aj tam malý rozdiel, batérie boli použité rovnaké. No a čo to znamená pre tých, ktorí majú zelenú pílu? Absolútne nie je dôvod prechádzať na Performance, ale nový majiteľ, ten, ktorý uvažuje nad kúpou, už tu stojí za zamyslenie, ktorú z nich si vybrať, pretože za 20 € dostávate minimálne Bluetooth, ktorý tu mne nefungoval, a taktiež 2 roky extra záruky naviac, čo si myslím, že stojí za zmienku. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. A